Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri sledovaní úradných hodín. Opäť sme tu, aby sme kládli otázky a hľadali odpovede na veci, ktoré vás zaujímajú alebo trápia. Dnes sa pozrieme na pracovné úrazy. Pozvali sme si na to odborníčku na najvyššie erudovanú. Je ňou pani doktorka Danica Bedlovičová, právnička a mediátorka. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Poďme rovno na vec. Ako je to s bezpečnosťou a ochranou zdravia na pracoviskách? Kto všetko je povinný byť školený? A bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci upravuje zákon 124 z 2006 v najnovších predpisov o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci. Tu je potrebné si uvedomiť, že zamestnanec a zamestnávateľ sú tí, ktorí majú povinnosti z hľadiska bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Zamestnávateľ to, že musí zamestnanca preškoliť, z BOZP dávať mu pokyny, vytvárať všetky podmienky preto, aby mohol zamestnanec pracovať úplne bezpečne. A zamestnanec je povinný dodržiavať všetko to, s čím bol preukazateľne oboznámený. Tu si treba uvedomiť, že zamestnanec nemusí vôbec nič, pokiaľ s tým nebol preukazateľne oboznámený z hľadiska bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Čiže on musí mať všetko vysvetlené, musí byť preskúšaný, či porozumel, a až potom môže ísť pracovať. Takisto mu musia byť pridelené ochranné pomôcky, toaletné potreby a podobne. Ale musí na všetko dostať bezpečné pokyny a musí byť odborne spôsobilý. Čiže zamestnanec nemôže vykonávať prácu, na ktorú nemá odbornú spôsobilosť. Vo výškach môžu pracovať len tí, ktorí majú na výškach schopnosti, ktorí majú zdravotnú spôsobilosť a ktorí sú na to vyškolení. Takisto v hĺbkach môžu pracovať len tí, na ktoré majú odbornú spôsobilosť, viesť motorový vozík takisto. Čiže dôležitá musí byť odborná spôsobilosť, v niektorých prípadoch aj vek a zdravotná spôsobilosť. Čiže nemôže zamestnanec vykonávať prácu, na ktorú napríklad nemá vek a zdravotnú spôsobilosť. Rozumiem. Ale ak teda to chápem správne, v prípade, že sa stane pracovný úraz, tak v prvom rade je preverované, či ten zamestnanec vedel, že toto nemám chytať, tam nemám stúpať, tam nemám chodiť. Na začiatku, keď je potrebné si povedať, že keď je ťažko ima na zdraví a nie, lebo pracovný úraz môže vzniknúť pri výkone práce, pre výkon práce, je to pôsobenie síl, vonkajšie pôsobenie síl na človeka a pri výkone práce, pre výkon práce príde k poškodeniu jeho zdravia. A vtedy si treba uvedomiť, pri ťažkej ujme na zdraví okamžite sa to hlási jednak polícii, jednak inšpektorátu práce. A okrem toho je evidovaný a registrovaný, toto je registrovaný úraz. A ťažká ujma na zdraví, to je v tom prípade, to je vážne ohrozenie života a zdravia, ktoré presne vymedzuje zákon o bezpečnosti. A v tom prípade samé prvé je, pokiaľ človek žije. Ak človek žije, okamžite voláme prvú pomoc. Ale ak už nie je to pomoci, napríklad mozog je kadiel-tadiel, tak v tom prípade okamžite sa dokumentuje, volá sa polícia, volá sa príslušný inšpektorát práce. Inšpektorát práce príde na pracovisko, zosníma, treba upovedomiť všetkých zamestnávateľov, že je zákaz akékoľvek pohnutia veci, pokiaľ nie je človek živý. Pokiaľ je človek živý, treba okamžite robiť všetko pre záchranu života. Ale ak už nie je to ako pomôcť, treba zabezpečiť všetko tak, aby čím skôr prešlo k vyšetrovaniu úrazu. A pri ťažkej ujme na zdraví je aj také následky, zmrzačenie, zohyzdenie a podobne. Čiže treba okamžite volať lekára, prvú pomoc, a okamžite zisťovať, či je to ťažká ujma na zdraví. Už som povedala, zákon presne vymedzuje, čo je to ťažká ujma na zdraví a v tom prípade sa volá ihneď inšpektorát práce. Tí prídu na miesto, nafotia si všetko a robia výpovede. Pre zamestnávateľa je povinnosť okamžite tí, ktorí sú, môže sa stať, že úraz zapríčiní iný zamestnanec. Treba všetkých dať nabok a treba aj postihnutého odobrať krv na alkohol. Takisto svedkov, treba spísať všetkých svedkov, ktorí sú v blízkosti. Často sa stáva pri šetrení úrazov, že až následne sa zistí pri mnohých vypočúvaniach, že ešte aj ten a ten bol svedkom.
a nakoniec výpoveď toho, čo nikde nie je zaregistrované, je rozhodujúca. Čiže treba si okamžite privolať lekára, dať odobrať krv na alkohol a spísať svedkov a zadokumentovať, či nafočiť, či na video nahrať všetko, čo sa týka pracovného úrazu. Zabezpečiť tie stopy. Stopy, presne tak. A tú mieru zavinenia potom posudzujú orgány činné v trestnom konaní, alebo nie, to rieši zamestnávateľ? Nie, úplne ináč je to. Čo sa týka orgány činné v trestnom konaní, hľadiska trestnej zodpovednosti a okrem toho inšpektorát práce je ten, ktorý prešetruje pracovný úraz. Tieto orgány vzájomne spolupracujú, kde je, myslím si, podpísaná aj dohoda na najvyššej úrovni, kde sa poskytujú, jeden orgán druhému poskytuje výsledky svojho vyšetrenia a na základe toho sa stanovuje. Ale inšpektorát práce nehovorí, kto zavinil, ale ktoré predpisy boli porušené. Čiže presne musí stanoviť, ktoré predpisy z hľadiska právne a ostatné. Čiže právne to sú tie, ktoré sú zverejnené v zbierke zákonov. Ostatné sú napríklad tie, ktoré sú vnútorné a rezortné predpisy, STN-ky, ktoré boli porušené. Čiže inšpektorát práce stanovuje porušenia predpisov a orgány činné v trestnom konaní mieru zavinenia. V tom je ten rozdiel. Vzájomne spolupracujú, čiže inšpektorát práce, ako náhle sa zistí, čo len jeden nedostatok pri šetrení pracovného úrazu, že tam bola porušená bezpečnosť, neboli dané pokyny, nebolo čokoľvek, tak píše protokol. A v protokole je potom presne uvedené štatistická značka v druhu príčiny úrazu a kvalifikácia úrazu a vlastne kto čo porušil. Možno by bolo dobre si to rozdeliť na dve kôpky. Aké sú povinnosti zamestnanca? Uh-huh. Aké sú povinnosti zamestnávateľa? Zamestnávateľ je povinný so všetkým zamestnanca oboznámiť. Pokiaľ nie ste oboznámení a stane sa úraz a nemá zamestnávateľ doklad o tom, že ste boli oboznámení, tak celá vina padá na zamestnávateľa. Čiže tam musí byť nejaká forma toho informovaného súhlasu alebo niečo podobné? Nie. Informovaný súhlas sa používa v školstve. Aha. V školstve tam je forma informovaného súhlasu, ale lekári takisto používajú informovaný súhlas. A tu sa používa aká to forma? Je oboznámenie, to je vyslovenie oboznámenie so školením. A taktiež to musí byť podpísané? Áno, tam musí byť nielenže podpísané, ale tam je povinnosť zo zákona, že musíte byť aj preskúšaní s oboznámením, či ste tomu porozumeli. Ja sa spýtam, používate v práci rýchlovarnú konbicu? Samozrejme. Ste preukazateľne oboznámení s návodom na obsluhu? Dobrá otázka. Tam je taký gombík, ktorý treba stlačiť. Zamestnaní za to zodpovedá zamestnávateľ, že tá rýchlovarná konbica je v súlade so všetkým zabezpečením. Môže vzniknúť požiar, môže tam byť skrat, musia kupovať v poriadku certifikované. Nemôžete si z domu priniesť rýchlovarnú konbicu a vyhorí celá budova. Dobre, poďme naspäť k tým povinnostiam zamestnávateľa a zamestnanca. Povedali ste, že v prvom rade zamestnanec musí byť poučený, musí byť preskúšaný a musí byť doložené jeho podpisom, že teda toto všetko absolvoval. Áno, to školenie je presne rozobraté v právnych predpisoch, kde presne sa hovorí, koľko hodín, z čoho ste boli preukazateľne oboznámení. Pozor, nie len z právnych predpisov, ale napríklad STN-ky, tam sa teraz od apríla menil predpis, v 4 vznikli nové na miesto jedného. Okrem toho je požívanie alkoholických, kontrola na požívanie alkoholických nápojov, zákaz fajčenia na pracovisku, zákaz požívania omamných látok. A toto zákon rieši? Všetko, samozrejme. 124 z roku 2006 o bezpečnosti a zdravia pri práci. V poriadku. Existuje nejaký spôsob, akým sa dá zistiť, či zamestnanec požil nejaký omamný prostriedok? No, samozrejme. Ešte som sa s tým nestretol. Možno preto dávam takú nekvalifikovanú otázku. Áno, stáva sa. Dokonca, pokiaľ som pracovala na inšpektoráte práce, sme mali dokonca pracovný úraz ťažko umov na zdraví, kde zamestnanec bol mladý, 18-ročný, od krku dole ochrnutý pri páde. A pri kontrole sa zistilo, že mal požitie omamného prostriedku. A pozor, lebo to je veľmi zlé, lebo v tom prípade
odškodnenie ide. Áno, poistky, ako náhle všetko padá. Ako náhle si to človek sám privodí, tak nie je dôvod pre odškodenie. Rozumiem. A na to sa používajú buď odoberatie krvi, ale sú na alkohol sú dregre, ktoré musia byť certifikované. Čiže musí presne povedať hodinu, minútu a koľko alkoholu. A u tohto sa dá, tiež sú testy, ale odobrať im najlepšie moču krvi. Uh-huh. Rozumiem. Dobre, ešte k tým povinnosťam. Je povinnosť zamestnanca deklarovať, že nespĺňa niektorý kvalifikačný predpoklad, alebo môže sa to dostať do takého nejakého konfliktu, že viem napríklad, že už nie som vekom spôsobili vykonávať nejakú činnosť, ale od tejto činnosti závisí nejaký môj príjem, takže zatajím. Ja sa preto usmievam, lebo rovno porušujete zákonník práce a zákon o diskriminácii, kde paragrafe 13 jednoznačne hovorí, že vek nie je dôvod pre diskrimináciu. Zákon 364 hovorí, že jedine v právnom predpise môže byť stanovené, čiže v zákone, v vyhláške, môže byť stanovený váš vek, v ktorom nemôžete prácu vykonávať. A toto je povinný zamestnávateľ. Zamestnávateľ pri príchode do zamestnania musí vedieť, či jeho na základe podkladov, ktorý si dá predložiť, či zamestnanec má spôsobilosť na tú prácu, na tú odbornosť, pre ktorého si berie vysokozdvižné vozíky, žeriavník, práce vo výškach, práca na akomkoľvek ťažkom stroji. Na to všetko musí mať kotolník, musí mať preukazy, osvedčenia. A on je povinný tzv. Harmonogramy si zadržať zamestnávateľ. Čiže vy, keď nastupujete do zamestnania, zamestnávateľ musí vedieť, že vaša odbornosť je v poriadku, je tu preukaz, ale ten preukaz skončí najmä tomu o 2 roky a vy dovtedy musíte absolvovať aktualizačnú prípravu. A zamestnávateľ si musí urobiť harmonogram, že áno, Jožko mi má vtedy a vtedy končí a ja musím dovtedy zabsolvovať jeho odbornú prípravu, lebo zamestnávateľ o tom za to zodpovedá. Čiže zamestnávateľ zodpovedá za to, že pošle zamestnanca na tú aktualizačnú prípravu tak, aby bola ukončená skôr, ako mu uplynie preukaz, lebo tým pádom príde úplne o preukaz, čiže nebude mať vôbec nič. Nielen aktualizačnú, ale nebude mať vôbec nič. Čiže toto je harmonogram, čo sa týka zamestnanca po odbornej stránke a takisto zamestnávateľ zodpovedá za zamestnanca po zdravotnej stránke, čiže musí mať presne stanovené lekárske prehliadky na prácu vo výškach sú iné, pokiaľ pracujete s počítačom sú iné. Čiže na to je pracovná zdravotná služba a zamestnávateľ má na to bezpečnostno-technickú službu alebo bezpečnostného technika, autorizovaného bezpečnostného technika, čiže spolupracuje s niekým, ktorý presne stanoví tieto harmonogramy, takisto harmonogramy revízia zariadení. Čiže musí mať presne harmonogramy na stroje, na ľudí a tieto si musí dávať do poriadku, tak aby neprišiel do tej situácie, ktorú ste dali v otázke. A toto všetko sleduje inšpektorát? Áno. Rozumiem. Tak to je bohatá agenda. To je len jedna malej časti. Dobre, skúsme si namodelovať situáciu, že došlo k pracovnému úrazu. Napríklad som jeho svedkom. Mm-hmm. Čo mám robiť? Kolegovi sa stal pracovný úraz. Ja sa teraz pýtam, kde sa stal pracovný úraz? Vytvorme si nejakú hypotetickú situáciu, na ktorej by sme vedeli našim divákom. V pracovisku alebo v navonkajšom priestore. Ste na stavbe alebo sme tu v tejto miestnosti a teraz sa vám stane úraz. Povedzte si, ako chcete. Dajme, namodelujme to tu, že dobre. Sa to stalo tu. Pracovný teraz, úraz v televíznom štúdiu. V televíznom štúdiu. Tak keby sa išlo o pracovný úraz v televíznom štúdiu, ja som tu hosť, vy ste tu, predpokladám, zamestnanec. Pokiaľ by ste neboli, tak otázka je, či je dohoda o spoločnom pracovisku. Musí byť vždy dohoda o spolupráci na spoločnom pracovisku, ktoré by malo byť určené, kto zodpovedá, pokiaľ sú to zamestnáci z rôznych firiem. Ale dajme tomu, že sme z toho istého pracoviska, ja som svedok. Ja som povinná okamžite ohlásiť úraz.
To je jedno, či som váš spoluzamestnanec, alebo som osoba cudzia, ako teraz som. A otázka je, komu, ak ste vy schopní ohlásiť úraz, by ste mali mať vo vnútornom predpise, s ktorým by ste mali byť preukazateľne proti podpisu poučený, napísané, komu máte nahlásiť tento úraz. Či svojmu priamému bezprostrednému nadriadenému, či máte odborový orgán, ktorému to, alebo zástupcov zamestnancov, ktorému to nahlásite. A v tom prípade, keď sa to bezpečnostnému technikovi, zástupcovi zamestnancov pre bezpečnosť, toto máte mať presne stanovené vo vnútornom predpise, komu sa to hlási. Keď nie, tak volám okamžite priamému nadriadenému, kričím na celú budovu, že pozor, stal sa to úraz, prosím vás, okamžite volajte prvú pomoc. Človek žije. Áno, to je ten lepší prípad. To je ten lepší prípad vo vašom prípade. A v tom prípade okamžite sa zavolá pohotovosť. Ja popíšem, čo sa vám stalo. No pokiaľ by sa vám len teraz tu zrazu nič, by ste mi, ako by som to slušne povedala, scupli a nejavili známky života, nemusí ísť o pracovný úraz. Pozor. Aha. Nie každá smrť na pracovisku je pracovný úraz. Infarkt na pracovisku nie je pracovný úraz. No, to záleží od posúdenia znalca, lebo poviem, kedy môže byť pracovný úraz. Šéf ho vytočil. To nie. To nie. Tam sú rozsudky najvyššieho súdu, kedy nie. Ale môže sa stať, že ste dlhodobo prepracovaní, dostali ste nejaké zvláštne úlohy a točíte bez prestania, bez oddychu, bez toho, čo vám určuje zákonník práce, oddych. A vy dostanete infarkt. Ano. A vtedy inšpektorát práce skúma, či váš oddych bol taký, že mohol prísť k pracovnému úrazu a nie. A to isté povie znalec. A to asi ťažko objektívne posúdiť. No, viete, ako keď posudzovala som niekoľko takých vecí, kde som mala niekoľko dní, presne hodiny, minúty, kde kto robil a koľko odrobil a či mohlo prísť k infarktu. Čiže to sa takáto podrobná snímka pracovného času. Samozrejme. Rozumiem. Lebo pokiaľ by ste teraz spadli, zlomili si nohu, tak je to zjavné. Je to vonkajší styk, čiže príde k zlomeniu kolena, dotknete sa o zem, je to v poriadku. Ano. Ale pokiaľ je to zvnútra, tak tam sú treba posudky. Ano. Vonkajšie pôsobenie síl na pracovný úraz, to je jednoznačné, musí tam byť podnet zvonka. Ale ak je podnet zvnútra, tak musí byť znalecký posudok, alebo sa to musí dokázať. Čiže to je veľmi sofistikované, to dokazovanie. Áno. Vráťme sa naspäť k tomu pracovnému úrazu na pracovisku. Čiže ohlásenie v zmysle tej smernice. Ja som to nahlásila. Privolaná prvá pomoc. Dobre, pacienta odviezli. Čo je potrebné urobiť následne? Čo je následne? Není to v žiadnom zákone, ale ja to vždycky odporúčam. Nejaká... Počkaj. Ja to odporúčam volať príbuzných. Aha, rozumiete, to nie je v žiadnom zákone. Rozumiem. To nie je v žiadnom zákone. Ale to z ľudského hľadiska je to asi, to je samozrejme, je to také slušné. Asi vás budú doma hľadať, nie? A potom po troch dňoch zistia, ak nevedia, že ste, že však od malú úraz, my sme vám zabudli dať vedieť. To vám žiaden zákon nehovorí. To je zaujímavé, že na toto zákonom dárcovia nemyslia. Nie, lebo to sa berie ako samozrejmosť, na ktorú sa niekedy zabúda. Ale z hľadiska zákona je povinný zamestnávateľ zabezpečiť pracovisko, aby sa k nemu nemohlo prísť ďalšiemu úrazu, ak vy teraz zinfarktujete, tak nemyslím si, že na tomto pracovisku by bolo niečo také, prečo by niekto ďalší. niekto ďalší, ale ak by ste si tu zlomili na šnúrach nohu, tak otázka znie, či tie šnúry tu tak voľnú majú byť, alebo nemajú byť. Jasne. Čiže to už by sa potom zabezpečilo pracovisko a muselo by sa zdokumentovať. Čiže to je to, čo som povedala, nafotiť, video. Ak viete pekne kresliť, môžete aj zakresliť. Pani doktorka, určite by sme sa vedeli rozprávať ešte veľmi dlho, ale čas určený pre našu reláciu vypršal. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu návštevu štúdiu, za zaujímavé a hodnotné informácie. Ja vám tiež ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vám, televízni diváci, ďakujem za pozornosť. Končia sa dnešné úradné hodiny. Píšte, mailujte, volajte, čo vás trápi, vaše starosti na našu hlavu. Dovidenia.